ťahajú dlhú sériu prehier. Je mi to ľúto, lebo som tu hral pol sezónu, ale teraz hrám za Rimavskú Sobotu a snažil som sa čo najlepší výkon podať. Ale... Ako by si hodnotil tento zápas? Tak je to ťažké zhodnotiť, no, ale my sme sa snažili a hlavne tie breakové situácie domáci nezvládali, lebo v obrane boli trošku slabší. Dopredu to bolo fajn, ale my sme využili šance. Keby dali nejaký gól, tak hra sa ťažšie. Ale my sme dali ten prvý gól a potom domáci museli hrať, chceli vyhrať a dali sme druhý gól a už sme potom dobránili výsledok a myslím si, že zaslúžené hrať domov.